HDHD, ale Rišo vie, čo robí. Je to naozaj top jazdec, ale zároveň aj top showman. Takže keď mu dáte tú energiu, vráti mobil späť. Má 4 kolesa, ale stačí mu jedno. Všimni si tie výjazdy z tých rohov. Naozaj veľké bomby od Riša. Hneď od začiatku ide fúku. A pýta si to od vás, Brno, dajte mu to! Hlavne, keď ide okolo nás, okolo tých zábran, ukážte mu, že vás to baví! Pozeraj na to jedno koleso! Naozaj veľký plán v tejto hre. S Rišom jazdím viac ako 15 rokov, viem, o čom rozpráva, pozri. Teraz si ma všetkých popozerá pekne, kto fandí a kto nie. Neskutočné skills tohto jazdca, naozaj neuveriteľný prehľad a skúsenosti. Lily Kaka sa volá tento trik. A keď vidíte ten úspech pod tou prilbou, Rišo si to naozaj užíva, pretože je pán svojho remesla, ale nepočuje vás! Richard má na konte triky, ktoré neovláda nikto iný. Tie uvidíte na záver celej show, takže toto je naozaj len jeho rozjazd. Poďme na to, Brno! Od začiatku ide Rišo, veľké palby, veľké triky, ale nepočuje vás, Brno! A ja druhú stranu. Krásne využíva celú plochu, tak aby ste všetci videli. Neskutočné skills tohto jazdca, naozaj je tam vidno tie skúsenosti. Trošku bordelu aj na druhú stranu. A vrátim sa k tomu, ja mám také heslo, ktoré hovorím na každej show. Ak toto dokážeš na svojej štvorkolke, kľudne netlieskaj. Ale ak nie, podporu! Za týmto sú naozaj roky a roky tríny, zranenia peňazí! Pozadu poslepiačky, v pozadnom kolese, o pozadných kolesách. Aj na druhú stranu Brno, podporte ho! Backside wheelie! A ako som hovoril, Rišo a vo svojom lágri, vo svojom... Trošku gumovačky, trošku typu na tej strane. Dobre na plúca. Samozrejme, takto to má vyzerať a takto to má vyzerať. Každej strane starovedenskej show. Veľké, široké kruhy do driftu. Ale ako zvláda tie prechody dole z jedného povrchu na druhý. Ešte aj s pánom dole. Naozaj, toto si zaslúži aplauz, dámy a páni. Richard Mošna. Dajte mu to! Wow! Pán bolo krásne počuť, jak škrtá. Aj, tuto išiel dole. Tuto nebolo až tak počuť, ale keď sa tu stúpa naozaj veľké uhly na veľkom stroji. Aj druhá strana. A je to tam. Nemôže rozbývať nikto. A už je opäť na druhom kolesa. Ako som spomínal, je to rozšírená verzia, ktorá je určená hlavne do terénu, ale pozri sa na to. S prehľadom. Proste strašné veci. A je to to! Dvojka zavesená! Neuveriteľné, ako má Rišo v ruke.
A ešte malý bonus, krása v pohybe, jak sa hovorí. Ľudia, podporte!